Jedna z týchto otázok je väčší chyták, než vyzerá. Toto ľudia hovoria stále zle. Ak to trafíš, si dobrý. Mikrovlnka zohrieva jedlo skôr ako zvnútra von alebo zvonku dovnútra? Nie je to čisté zohrievanie zvnútra. Mikrovlny preniknú len do určitej hĺbky a odtiaľ sa teplo šíri ďalej. Prečo majú niektoré plastové fľaše ryhy a zvláštne tvary na spodku? Prečo majú plechovky na dne taký oblý tvar? Finále je vec, ktorú používa skoro každý. Ak toto trafíš, daj like. Lesklá a matná strana alobalu sú iné hlavne kvôli čomu? Každá má iné použitie, alebo je to výsledok výroby? Rozdiel strán vzniká pri výrobe. Nie preto, že by jedna bola magicky lepšia na pečenie. Koľko si trafil?